Dobrý večer, vítajte v našej Kikas Show. Dnešní hostia sú veštkyne. Meno nám povedzte? Veď nás predstavte, veď to máte napísané na papieri. Ale vy to máte vidieť. Veď ja som veštkyňa, čiže si vyveštím svoje meno. Ja sa volám Elvíra Caloredo. A vy? Nemôžete to prečítať z toho papierika? Ona sa volá Abraham Kutil. Takže poďte mi niečo o svojej profesii. Prosím? Poďte niečo o svojej profesii. Vedela som, že sa to spýtate. No... Som veštkyňa. A ja tiež, my sme to veštkyne. OK, náplň vašej práce je veštiť ľuďom. Veštiť ich osud, čo ich čaká a čo ich nevidí. Áno, moja dávajte si na budúci útorok pozor. Škoda. Jo, povedzte nám niečo o nejakom človeku, ktorý prišiel za vami a vy ste mi veštili, či vám veril alebo neveril. No, raz za mnou prišla jedna teta, ktorá mi, ona sa pýtala, že chce, tak som mi povedala, že zajtra zomrie, ale mi furt neverila a už mi volala, bolo na druhý deň teda, a mi volala okolo 6. večer, že ona stále nezomrela, že som sa vymyslela, že chce naspäť peniaze, no a potom o hodinu na to zomrela. A ako? Povedala mi svoju adresu, bydlisko a už zomrela. OK, a vy? No tak pozrite. Ja si účtujem 1000 korún za pol hodinu, takže tí ľudia mi uveria. Chtiac či nechtiac za tie peniaze si neodvážia, proste neverím, mi proste nechám. Povedzte nejaký taký zlý osud, ktorý ste mali? No ja som mala najhorší osud, keď prišla za mnou 15-ročná dievčina, že či ju čaká láska a ja som povedala, že nie, iba o rok dieťa. A vy? Ja neviem. Môj duch odišiel, moja aura sa stráca. Moje vnútorné oko je tu. Môžete si ho pozrieť, ale je vnútorné, takže neradím vám moc sa približovať. Aké metódy používate na veštenie ľudí? No, tak väčšinou gulu, alebo karty tarotové. No, ja mám takú špeciálnu metódu, že ponožky dlhšie nosené ako 3 dní. Tak majú takú vôňu a to viem precítiť, aký ten človek je. Aj či voní smrdí. Zaujímavé. To som ešte nepovedala. No, mohli by si to vyskúšať. Tak som vyveštila všetkým ľuďom aj zlé, dobré osudy a lepravitbe. Wow. Ako máte školu na vašu profesiu? Nemám školu, to je vnútorný dar. S tým sa musíte narodiť. Vy ste ani na základke neboli? Nie. No, ja sa priznám, že ma mama doma učila písať a čítať. Takže viete písať, no? No, ale... tak, to. Aha. Z akého ste pôvodu národ váš? Irán. Nevidíte? Ja som pôvodom čarodejnica. Harryho Pottera. Ale práve meno bola Triglav-Strangeová. Ale to nie je vtipné, ja som žila z Harryho Pottera, z toho časov pochádzam, ale... Dôb Harryho Pottera? Zajímavé, kolegyňa. Ale ja som z tých dôb, teda... Ja som súčasná. Keďže Harry Potter je zo súčasnosti. Zaujímavé. Vy ste z nejakej inej dimenzii. Nevidíte ma to, ja som z tejto doby, z doby Harryho Pottera, to sú tieto doby, ak ste si náhodou nevšimli. Zaujímavá metafora. Odtiaľ pochádzam. Odkiaľ Harry Potter? Z Bradavic, či toho druhého. No, z Bradavic asi nie. A po slovensky neviem, či vás učili, ale mňa áno. Ja pochádzam z Nového Zélandu, tak. To bol pán Prsteňov. Dobre, dosť. Vaši rodičia majú tiež nejaké schopnosti? Nie. No, môj otec je čarodejník. Tam mu dosť. Aj tak sa dá povedať. Otec je čarodejník a mama je tento animagus. Animagus. A vy nám myslíte, či animagus pre ľudí, ktorí nevidia? Animagus to je človek, ktorý sa dokáže meniť na svete. Napríklad kolegynka si mení na škeblu a to je zviera, ktoré pochádza z Nového Zélandu. A takto asi vyzerá. Takto. Ono si také obťahnuté čižmy a ústie rýchle. Tak. Presne tak. Asi by som to zhrnula.
Tak, pani moderátorka, to sme všetko skončili, alebo máte ešte otázky? Ešte pokračujem. Deti sa vám nevysmívali, že si myslíte, že ste veštkyňa? Nie, tak keď som povedala, že zomrieš o 5 rokov, tak som vysmiala. Presne tak, chcela som povedať, hneď som mu vieštila a držal som. Máte veľa kamarátov? Kamarátov? Nie, žijeme samotárským životom. No, ja mám kamarátov moje vnútorné oči. Aj Harryho Pottera mám za kamaráta. Dobre, tejto show pokračujem o týždeň. Dovidenia.